Napadli ho tu pri aute. Jeho žena s dcérou sa fotografovali pri jazere. Našli sme ho o hodinu v lese. Páchateľ si vyberá obete podľa príležitosti. Náhodných ľudí po príceste? Nemusí sa schladiť. Ide hneď po ďalšej obeti. Čiže ďalšiu si už vyhliadol. Nejde o to, čo si myslím, ale ako predísť ďalšej vražde. Naše možnosti sú... Chytiť ho alebo zabiť. Myšlienky vraha. V piatok o 20:10 na Wow.